Čaute ľudia. Som videu, takže ideme proskúmať jeden dom. Jeden dom. Robil som tam robotu, ale ten ujel zomrel, takže ideme tam, uvidíme, či ešte tam je ten ujel, jeho duch. Takže ideme sa povedať, bo ako vidíte, tento dom... To tu je? Som tu ešte nebol. Uvidíte, tamto je ľudia. No, také stromy tam spadli, takže ideme tam. Keby ten ujel tu ešte bol, tak by sme mali veľa roboty. No, asi na rok. Takže my sme, tu je Laco, Peťo A za kamerou je David. To som ja ľudia, čau. Takže ľudia, my ideme. Tu vidíte, to je taký most a dole je voda. A tam je ďalší most, ktorý už proste pôjdeme na ten starý dom. Ja som tu ešte ľudia nebol, ale tam je, jak sa povie, plot, či to preskočíme, alebo... Nie, normálne, ideme spadniť a už tam je... Budú také dvere a budú robiť. Že je staré proste. Že staré dvere. Vidíte, tam sme robili robotu, keby tam už bolo ujo. A už sme mali robotu. No ale ľudia, my teraz nehovoríme o robotu, ale my ideme teraz preskúmať tento dom, ktorý je tam. 4 domu. Nezabudni. Raz je dodávka, neviem, či ešte tam je. Tam je taký dom, a ešte tam. Tak do jakého pôjdeme? Do toho prvého. Ja som by išiel, Tam, kde je dodávka. neviem, kde pôjdem. Pozrieme, či je otvorená. Ja sa trochu bojím, more. Ja som tu ešte nebol. A odnúka je aj kľúčiky. Tak pôjdeme zajazdiť. No určite tam nepôjdeme zajazdiť. Takže ľudia, my ideme, ako vidíte, v veľkej v tráve. Laci, ide sa nebojí. Kde ideme? Ideme radšej do malej, najprv do malej ideme. Do veľkej pôjdeme. Tam je jeden auto. Dodávka to je. Ja znam, poď to kopri. Tam je dodávka, ľudia, akože tam je... To je drevo? Hej, to my sme robili. Ja som už na kameru. Ľudia, odfotím, hej, radšej odfotím. Takí ľudia. Môžete vidieť, tak sme robili. Naša robota. Tam. Ľudia, to je Neboj sa. veľko. Veľké ľudia. Ľudia. Poď, kameraman. Kameraman kde? Počkaj. Cipičku. Keď sme robili tam, keď sme robili preskúmovačku, tak to bolo to akože, počkajte, to hovorím, poďte tu. Keď sme robili tam preskúmovačku pri, proste, jak sa to hovorí? Tam stará pekárňa. Prekárňa, ale bola to proste, že stará. A tam pracovali, takže tak, tam sme sa ani nebali. Ideme teraz hore. Ľudia, teraz vám dačo ukážem, ľudia. Ideme tu. Či, ja tam nejdem. Ideme tu tak hore. Hore ideme. Ale hore nejdem. Poď, more. Dneška vám ukážem tak tu, ľudia, neviem. Počkaj, podaj kameru. Dvoja, pekareň také nastroje, ukážem tu. To je jak pekárňa. Poď hore. Tu vyrábali také koži, napríklad bundy alebo niečo také. Dobre, ideme cez schody hore, vidíte? som kameraman. Ideme hore. Ľudia, neviem, či pôjdem hore. Počkajte. Ľudia, čo je tu? Ideme hore, poď. Neviem, či tam pôjdem. Poď. Ľudia, hore pôjdeme. Poďme ja ísť na kamerovať. Ľudia, hore pôjdeme, keď na toto video bude 1000 zhľadnutí a 1000 lajkov, že? Tak my ideme zatiaľ preskúmať tu dole, takže ideme. Idem prvý ja. Som myslel, že to je... A ja som to
som vám ukázal. Že pôjdem určite do toho domu. Ako ste videli tu, ideme tu. Čo tam? Pozrite, čo tam je. Pozrite. Trošku sa všetci, určite. Bojte sa všetci. Hej. Teraz ľudia ideme do druhého domu. Hore pôjdeme za 1000 lajkov ľudia. Ešte nie. Takže ľudia, na druhý dom. Ideme tam. Kde? Tam. Neviem, či otvorené. No tam je asi zatvorené, lebo tam je zarastené. Ideme ukázať, kde oni dvaja proste robili že prácu. Takže ideme na to. Trochu sa bojím. Ja. Ale proste ľudia, tu je proste vidíte, takto. To je v Bystrom, ja to dám do bio. Kto by chcel tu pozrieť, určite príďte. A to vy si toto robili, hej? Áno. A to bolo krásne naukladované? Hej, more, však to všetko bolo dobre. Všetko to bolo, páč, čo zrobila tota burka. Páč to. Ľudia, bolo asi 10 minútová burka a pozrite, čo spravilo. Romy sa si vypadalo. A to dá si ísť núka? Počkaj, idem sa pozrieť. Ideme núka. Radšej idem na chvíľu sem. No, radšej aspoň prvý. Nie tam tými dverami. O, nie. Nie. Ideme tam, kde ten... Ľudia, ako budete snažiť sa otvoriť, Ideme ten, išli, tam, kde ten fakt by sme tam... Tu je klín zabitý. Tak, Treba dať von. Ako bude. Ideme tam, kde ten auto ukážeme vám. ukážeme vám auto, ľudia. Tišie. Tu budeme asi šepkať. O, nehovor, že to je otvorené. Či kokos, čo je tam núka? Choď sa opatrieť. Mamo, choď iba dnu. Otvoríš nám. Ako vidíte, tak to vypadá, no ale nevypadá nič, Počkajte, lebo on nám tu je otvorí. špinavé. Ľudia, čakaj, ja ho odfotím. Čakaj. Odfotím ťa. No, OK. Ukáž mi. Tu. A už otvorené, ľudia. O, ľudia, radšej. Ideme stať ďalej. Head. Nájdi kľúči. Tu čo bolo? Radšej ideme head. Bežte. Sadím stále. Tam sa ľudia zasekol, ale Pati to otvoril. Hej, Laco, radšej to pusti, lebo nie je to tvoje a to na YouTube to pozerá, budeme mať určite veľa zhľadnúť, lebo strašidelná, ako vidíte, tam je ešte lopta. No ľudia, takže ľudia, toto bolo všetko, dajte like, odber. A 20 000 lajkov.